2. decembra dva dni pred Vianocami Vianočný speciál prvá časť nazvaná Zdobenie naranči Prvú radu mám ja zase druhú časť reťazí Wow vyzerá to geniálne ešte chýba Vianočný veniec hore a tu reťaz to fakt. Áno, ešte tam sme mali minulý rok. No, ty si tu gapčat samozrejme minulý rok nebal, tak si nevedela. A Vanessa, keď si tu tak im pomôžeš s tou jednou reťazou. Čo? Pomôžeš, bohužiaľ. Dala som ti úlohu, tak pomôž. A ako to ide tu? Pani Vilova, super, už sme povšali vločky, môžete sa pozrieť. Wow. Sú úžasné. Prečo tak málo? No, lebo viac sme ich nemali. Aha, nevadí. A čo robí Lucka tam vzadu? E, opravuje e, Fione Fiona box. Aha. Pani Vilova, už som dokončila ten falošný stromček. Ukáž. Tak čo hovoríte? Je úžasný, je pekný. Ďakujem. Idem mám pomôcť tam veniec. Dobre. Vy sa vráca. No. Um, Složím si ešte nejakú pomoc a ale toto omotajte nejakou reťazou. Aha, dobre. Aby aby toto aj tu vyzeralo. Jasné, jasné. Rozumiem. Ešte tohle, ešte tady za Tak. Amade, neokusuj to. No, ale to je taký dobrý na žuvanie, Mňam, to chutí ako sú. Elo? No, už sa to dodělalo. Jo, ako... Podľa mňa jo, Super, vyzerá to hezky. Teď mi jedeš pomôcť z reťazí na druhé strane ranče. Ö, a kolik to chce mi, ako pani Vilová vyzdobený? Strašne, lebo tenhle rok tady slávime Vánoce, tak asi strašne. Aha, jedu. Vešanie vienočného venca. Bie to rýchle, deregul lebo spadnú. Dobre, tak trošku výš. Ne, ne, teď níž. Prosím, tie trošku doleva, více, tak, tak je to lepší. Oveľa. A, ale ešte trošku nižšie, jo. Tak, tak, teď je to hezký. Vrátila som nie do taký istý pozí, jak som začala. Bože, tak pár detailov tam chybielo, no. Bohužel. Nezdá sa vám, že Rika nejako meška? Uh, ona mi volala, že vraj meškal autobus, že vraj za nejakých 20 minút by tu mala byť. Aha, a kedy ti volala? Pred dvoma minútama? Aha, dobre. Tak to som fakticky zvedavá. Bože, ona je taký dirigent. Ja som ťa, Hana, počula. To neznamená, že si starší a tak nemáš nádo mňou právomoc. Keby dačo za chvíľu tiež idem byť dospelá, len predsa mám 17 a v marci idem mať konečne 18 rokov. ...to som zvedavá, či sa vôbec z toho dožijem, z toho bláznúctva. Trošku sa klúžem... Gabča, prosím, pomôž. Čakaj, idem pre Láru. Áno, čo ideš pre Láru? Proste pre ňu idem. Au! Neskoro. No sorry, ale chcela som ju, že zoberiem jej deku a chytím ťa do nej. Dobre, ale nestihla si to. Pri vešení reťazí na ohrady. To nám bude trvať väčnosť. O dve hodiny neskôr. Ani nie o dve hodiny neskôr. Aspoň o nejakých 15 minút neskôr. Celé to rozplatím, lebo mám nápad. O hodinu neskôr. Dala som Lise jednu ľahkú úlohu a ona to nesplnila? Tak to idem hľadať ostatné baby, že kde si išla. Aby nevidel ste. Wow. To kto spravil? Lisa. Aha, tak už viem, prečo som ju nevedela nájsť, lebo bola celú dobu tu. Mhm, rozumiem. Takže ľudia, to bolo dnes zo dnešného špeciálu všetko. Zajtra vyjde určite čas druhá, to bude 23. a vtedy nám hádam napadne aj sneh, takže vidíme sa 23. Čaute!